ľudia, zdravím vás Trilojevce, prepáčte tu, že to tak dlho trvalo. Iba kamarádi nemali čas, tak sa pozreli, tak sa... Tu je Sebo. Čaute. Tu je Filip. Neviem, čo mu je. Dobre, čo iné povedať, že ideme na to. A zabudol som povedať, že Sebo nebude mať kopačky, lebo si ich zabudol Luca, lebo bol Luca. A minule to skončilo 1-0 pre Filipa, tak ideme to dokončiť. Prestaň! Tak, ideme na to. Takže chalani, idú si dať kameň, papier, nožnice. Uvidíme čo, kto pôjde. Kameň, papier, nožnice. Dobre, Filip vyhral, takže Filip začína. Počkajte. Dobre, takže prvé točenie Filipa. Nehovor na hlas, ale... Padla mu... Takže prvý kope Filip. Pardon za nadávku, len som sa pomýlil. A dáva tyčku. Teraz chvíľu budeme bez natáčania, lebo kamarádovi ide krv. Aj Filipovi pil. Dorti, prepáčte. Takže vytočiť si ide Sebino. Debil. Čo mu padne? Je to panenka do stredu. Dobre. Ktorou ideš? Dobre, ide Sebino. A je to panenka do stredu. Takže to je 1-1. Ja čo som dal minulý gól. Minulý diel. Prvý. Som vyrovnal. Takže dal gól. Sebino 1-1. Takže točí si Filip. A bude to... Takže pán Filip kope. A je to Levandovský hore. A debil to kopol niekde do prdele. Kopať ide na toto krásne... Ty debil, ja som to už roztočil. Na tomto krásnom ihrisku ide kopať Sebino. Ešte raz. Tak ide kopať. Debil. Bude to... To isté. A čo? Panenka do stredu. Dobre, ja mám astro. Sebino ide. Ale není to panenka do stredu, ale doprava. Ale neviem, musíš do stredu. Tam je napísané, že panenka do stredu, Sebino, neklam. Idem si roztočiť ja. A je to... Yes! Ja som to ešte nenatáčal. Dobre. Kope Filip. A bol to astronaut. Na radu ide Sebino, tu má telefónik. Ty kukut. Čo? Kukut, čo si urobil. To nevadí. No poď. To vystrihneme. Ronaldo to lava. Kde si posunul? Sebino ide znova. Má Ronalda dole. Pravá či ľavá? On mal Ronalda pravá hore. To bola ľavá? To bola pravá. Na radu idem ja. Čo si jak zadýchaný? Bude to? Ronaldo chodí. Dobre, Filip pôjde kopať. A Ronaldo ide na hradu s sebou. Počkaj, čo to je? Messi, práva dole. Počkajte to. 3. Ja ťa serem, Sebo, ty. A znova idem ja, takže... Padne mi.
Rado ide Sebino. Netočí mi. A pani mi tam. Kurni. Dobre. Kurni. Dobre, ide Sebino. Potom ešte na konci pôjdem ja. Marando, vám to za ne nedá. A idem zase ja, to je 2-1 pre mňa. A je tu. Je tu. Levandovský práva hore. Ide Sebino. A fakt má Levandovského. Dobre. Nemá nič, ešte raz. Nekúkaj. Dobre. To bude ešte zaujímavé. Podaj mi loptu, veď. Dobre, takže... Astronautík. Takže je to 2-1 pre mňa a idem ja. Čo to nejde? No. Bude to... Random. Som sa prekecol. Čo? A ide Sebo. Tu máš? Čo? Dobre. Je to... Messi Čo? Prava dole. To je isté, čo mi? Prava dole. Čakaj. Môžeš? Ty kokos! Mňa to skoro trafilo. Dobre, idem ja. Padne mi. Levandovský práva hore. Dobre, tu máš Sebo.